sny. Teraz by som sa presunul od trochu zrelaxovanej témy viacej k tým vážnym. Ako ste už dnes povedali, tak v školstve nie je vždy všetko jednoduché a vždy všetko také ružové, ako to vyzerá. A čo je možno najväčšou prekážkou, najväčšou brzdou v pokroku teraz v školstve? Čo by sa malo zmeniť? Je to taká špecifická téma, ale nemám problém odpovedať. Možno by som navrhoval, aby sa odpolitizovalo školstvo ako také. Ja možno aj preto som tak dlho riaditeľom, lebo som apolitický a tým pádom snažím sa držať, nazvime to, zdravého srdiackého rozumu, čo nie je vôbec jednoduché v žiadnej dobe, nakoľko niekedy práve politické rozhodnutia dokážu jemne zdeformovať rôzne aj dobré nápady, tak to nazvime. Preto ja sa snažím, aj keď možno s jemným nádychom konzervativizmu, ale snažím sa udržať veci, ktoré sú dobré, ktoré fungujú, ktoré sú overené, tak tie sa snažím podporovať, aby fungovali ďalej. Samozrejme, ak sa niečo dá vylepšiť, tak sa pokúšam to logicky, hlavne logicky, podporiť tak, aby sa tie veci vylepšiť dali. Lebo a priori, hovorím, politické veci, politické rozhodnutia sú niekedy unáhlené, nazvime to od zeleného stola, otrhnuté od praxe, otrhnuté od reality. Sú to rôzne reformy. Ešte jedna reforma nie je dokončená, už zrazu sa objavuje nová reforma. Čiže môj názor je taký, že v školstve, ak chceme, aby to fungovalo, tak nie je bezhlavo, rýchlo reformovať a zase reformovať. A máme taký model, fínsky model, ináčí model, ale sami, ako keby niekedy sme zabudali na svoju vlastnú podstatu, na svoje vlastné korene, na svoje vlastné fungovanie, na to, čo my dokážeme, čo vieme, ale stále sa snažíme preberať niečo od niekoho iného. Bez ohľadu na to, či to naša mentalita je schopná absorbovať, nie je schopná absorbovať, či to je dobré pre nás, nie je dobré pre nás. Chvíľu podporujeme takú realitu, že ideme podporovať iba takéto prírodovedné predmety, potom niečo iné ideme podporovať, ale stále je to na chvíľku, lebo keď vidíme, ako sa často menia politické garnitúry, ako sa často menia vlády, tak nie sú nastavené veci tak, aby mohli fungovať dlhodobo. To, čo jeden minister sa snaží zaviesť, zrazu príde druhý minister, nie je to dokončené, príde s niečím úplne novým. Preto často sa deformujú veci, ktoré by mohli fungovať určite ďaleko lepšie, keby sme sa držali skutočne logiky, zdravého rozumu, pragmatizmu a veci riešili chladnou hlavou a nie pri všetkej úcte iba politickými nejakými vecami. Áno, určite máte pravdu v tomto. Možno teraz by som prešiel takto nejak k histórii, k tomu, čo už ste si zažili. Ako sa vlastne zmenilo školstvo, fungovanie škôl od toho času, keď ste začali pôsobiť v tejto funkcii riaditeľa a či to bolo k lepšiemu, ako sa to zmenilo do súčasnosti, alebo práve naopak? Na strane jednej sa teším, že študenti sú stále tí istí, sú životaschopní. Sú to ľudia, mladí ľudia, ktorí ma naplňajú a vďaka ktorým som duchom stále mladý i ja. Čiže toto sa našťastie nezmenilo. Čo sa zmenilo? Nechcem povedať k dobrému, k lepšiemu, k horšiemu. Jednoducho, čo sa mení, sú práve tie rôzne reformami poznačené roky, ktoré skutočne nie vždy sú najšťastnejšie tie reformy a niekedy sami nevieme, čo ešte môžeme, čo už nemôžeme, čo je v rámci reformy, čo je v rámci novej reformy, v rámci starej reformy. Preto to školstvo, áno, čiastočne sa mení, aj keď ja, ešte raz opakujem, som apolitický, ale mám taký nádych istého konzervativizmu, hlavne k tomu, čo keď niečo funguje dobre, keď to má výsledky, keď sú s tým spokojní študenti, ľudia, tak prečo striktne a priori to zmeniť od základu? Nie je to potrebné, takže áno, školstvo ako také môže fungovať. Len musia ľudia chcieť, lebo študenti budú takí istí, oni sa chcú učiť, chcú fungovať. Akurát politici to nesmú nejakým spôsobom stále formovať na svoj obraz tak, aby to bolo podľa ich predstav. Stále to musí mať nejakú kontinuitu, nejakú dlhodobejšiu víziu, taký pohľad na to, aby sme nerobili niečo skutočne vo veľmi krátkom čase, niečo chceli meniť a vylepšovať a to už som povedal pred chvíľočkou, aby sme neskúšali rôzne iné zahraničné modely, ktoré sú šité možno aj na mentalitu iných ľudí. Pamätám roky, keď som nastupoval do školstva, kedy my sme boli, naša republika, naše školstvo bolo vzorom pre ostatné školstva aj na západe.
Mali sme prepracovanú metodiku, mali sme systém. Netvrdím, že ten systém bol dobrý alebo zlý, ale bol to systém, na ktorom sa dalo stavať. Zrazu sme chceli niečo rýchlo, prudko meniť a neviem čo všetko, ale nieraz to bolo kontraproduktívne a minulo sa to účinku. Držme si to, čo máme dobré, stavajme na tom, čo skutočne vieme a verím, že spoločnými silami pri zdravom rozume dokážeme fungovať naďalej. Určite, ako hovoríte aj o zdravom rozume, tak je to určite jedna z vecí, ktorá možno tak trochu ľuďom v dnešnej dobe chýba. A to ma privádza k ďalšej téme, k ďalšej otázke. Možno za ten čas, ako učíte, ako sledujete študentov, je nejaká vedomosť alebo vedomosti, čo by si myslíte, že im v dnešnej dobe chýbajú? Niečo, čo by im pomohlo nejaký nový vzdelávací program, prípadne zavedenie nového voliteľného predmetu? Je niečo také, čo by im mohlo pomôcť a malo by to pre nich význam do budúcnosti? V tomto prípade som zástancom toho, že ako náhle je dopyt po niečom špeciálnom, malo by to výjsť z dola, od študentov. To znamená, povedzme, pripúšťam, že veci sa veľmi rýchlo a veľmi prudko menia, čo sa týka, povedzme, výpočtovej techniky a informatiky. Sú veci, ktoré čo bolo pred 2, 3, 4 rokmi, už nemusí celkom platiť. Môže byť dopyt po niečom úplne inom. Ale ešte raz, musí to byť od študentov. Aj vyučujúci informatiky v tomto prípade, povedzme, sú ľudia, ktorí sa dokážu adaptovať a dokážu sa prispôsobiť, ale zase na popud tých študentov. Že mali by sme záujem o toto. Takisto je to aj v rôznych iných predmetoch. Či už sú to nejaké environmentálne veci spojené s touto dobou. Zavedli sme environmentálne štúdie, tento predmet tuším, že je 2. alebo 3. rok. Že stále sa dá niečo zaviesť, niečo, čo teda nevychádza z hora, lebo nemám rád, keď veci sú striktne diktované z hora. Malo by to byť nejaké také spontánne, áno, chceme toto, poďme sa o tom rozprávať. A keď sa ľudia rozprávajú, je to veľmi dôležité, lebo v dnešnej dobe začína mať pocit, že ľudia sa celkom nevedia rozprávať. Tak ako náhle sa ľudia rozprávajú, tak v tej komunikácii vznikne niečo zmysluplné a toto zmysluplné sa dá potom realizovať v praxi. Áno, určite tak. Týmto by som aj rád vyzval všetkých našich divákov z tejto školy, že ak majú nejaký nápad, tak rozhodne nám dajte vedieť minimálne dole pod video do komentárov. Ale späť k veci. Ako vieme, tak s riaditeľským kreslom prichádza veľká moc, ale aj veľká zodpovednosť. A teraz by ma zaujímalo vlastne z tohto miesta, ste zodpovední nielen za študentov, za učiteľov, ako za ľudí, ale aj práve za technické vybavenie a tak ďalej, všetko, čo vlastne s touto školou súvisí. A keby ste mali v tento deň neobmedzený rozpočet, čo si myslíte, čo by mohlo pomôcť k vybaveniu školy? Či už ide o nejaké technické veci, vzdelávanie pre učiteľov, čokoľvek, čo by mohlo byť prínosné podľa vás? Je to krásne, ak by človek mal možno neobmedzené prostriedky. Poviem to ináč možno. Sídlime v krásnej historickej budove. Ale tým, že to je krásna historická budova, má to svoje špecifika v tom, že nie všetko, čo by sme si predstavovali, že chceme opraviť, to môžeme urobiť tak, ako by sme si to predstavovali, vzhľadom na to, že historická pamiatková budova podlieha tomu, že akúkoľvek zmenu, akúkoľvek rekonštrukciu musia odsúhlasiť pamiatkári. Na strane jednej áno, chceme zachovať historický rast tejto budovy. Na strane druhej nie vždy je možné teda urobiť to, čo sme si predstavovali. Nie vždy teda je to celkom iba o peniazoch, že si ako náhle človek má peniaze, môže všetko. No nie je tomu celkom tak. A možno v tomto prípade našťastie celkom tomu nie je tak. Lebo to by sme sa dostali do totálnej anarchie, že ten, kto má peniaze, môže všetko a všetci ostatní sa musia prispôsobiť. Áno, určite by som rád v maximálnej možnej miere opravil túto krásnu historickú budovu. V maximálnej možnej miere by som doriešil multifunkčné ihrisko na školskom dvore, ktoré by bolo možno unikátne aj tým, môjim takým snom bolo, že ako náhle by bolo multifunkčné ihrisko, pri ktorom by bola malá tribúnka, tak povedzme, ako náhle by existovala prehliadka Prešova, ktorá by prebiehala, sprievodca by sprevádzal turistov, povedzme po Stromoradi, tá prehliadka by končila na našom školskom dvore, kde by sa dokázali sadnúť na tú tribúnku a na historický múr by sa dokázalo premietať niečo o Prešove, niečo unikátne, krásne. Čiže tie vízie sú, tie sny sú.
tých možností by bolo veľa. Čiže okrem toho priestoru multifunkčného ihriska dalo by sa opraviť telocvične. Dalo by sa vlastne nejakým spôsobom urobiť jedno krásne auditorium alebo nejaká krásna aula na pôde. To bol môj taký ďalší sen, ktorý je nesplnený vzhľadom na nedostatočné množstvo finančných prostriedkov, tak to nazvieme. Áno, keby bola tá moc, že boli by peniažky a boli by všetky súhlasy všetkých zainteresovaných pamiatkárov. Samozrejme, to je veľakrát ešte ťažšie. Tak na pôde by vznikla jedna krásna, obrovská aula, kde by sa dali konať úžasné veci. Áno, tak to je skvelá vízia a možno teraz sa dostaneme už k takým tým víziám menej hmotným, menej materialistickým a to je možno vízia pre túto školu ako pre inštitúciu. Čo si predstavujete pre túto školu pre ďalšie roky? Kam by sa mala uberať? Či ísť viacej smerom k podporovaniu bilingválneho gymnázia alebo skôr nejakým iným smerom? Čo by mala vlastne táto škola predstavovať a ako by ju mali ľudia vnímať? Na strane jednej je super, že v našej škole máme teda všetky typy štúdia, ktoré je možné mať, teda aj 8-ročné, aj 5-ročné, aj 4-ročné, čo je taký obrovský bonus a je to aj prestížne, ale je to aj zmysluplné, vzhľadom na to, že budúcnosť je v tom, aby sme poskytli čo najlepšie možné vzdelanie, a ľudia si teda môžu vybrať. Či chcú odísť do základnej školy v 5. ročníku na 8-ročné gymnázium, v 8. ročníku na bilingválne samozrejme môžu aj v 9. ročníku ísť na bilingválne gymnázium. Alebo až po skončení základnej školy z 9. ročníka, teda na klasické gymnázium. Tento model by som zachoval. Je to v tomto prípade, aj keď som konzervatívnejší človek, netvrdím, že úplne konzervatívny, ale konzervatívnejší, tak v tomto som skutočne liberál, áno, zvoliť si slobodne, ktorý typ štúdia chcem. Toto by som určite zachoval, aj keď opäť zo strany štátu sú tu zázračné nápady, že zrušme 8-ročné gymnázia, obmedzme toto, redukujme toto, zaveďme toto. Niekedy sú to veci, ktoré nie sú možno ničím podložené a sú to také úlety odtrhnuté od reality. Tento model, ktorý máme, je skutočne z môjho pohľadu unikátny. Sme s ním spokojní, čo sa týka nás ako učiteľov. Bádam, že aj široká verejnosť, rodičia teda sú spokojní s týmto modelom, kde si študenti môžu vybrať, o čo majú záujem. Lebo áno, niekto je talentovaný viac na jazyky, niekto má radšej prírodovedné predmety. Preto momentálne je to taká všeho chuť, kde každý sa môže nájsť a každý sa môže zamerať na niečo. Skutočne možno nie je veľa ľudí, ktorí sú dobrí vo všetkom, ale áno, nájdu sa aj takí. Skôr možno nejakých 50-60% populácie je taká, že ja mám radšej jazyky. Ja mám radšej históriu, ja mám radšej geografiu, možno niekto viac prírodné vedy. Čiže každý si dokáže nájsť aj kombinácie tých voliteľných predmetov, nájsť to svoje, respektíve v prvých 2 ročníkoch sa človek vyprofiluje, nájde sa, alebo človek sa hľada. Čiže zistí, k tomu mám bližšie. Toto by som možno chcel robiť, preto vyskúšam voliteľný predmet najprv v predmaturitnom ročníku, zistím, nebaví ma to, tak v maturitnom ročníku si možno zvolím niečo úplne iné. Čiže tento model je nastavený, dovolím si povedať, veľmi pekne. Ako náhle nedôjde zo strany našich nadriadených k tomu, že budú chcieť prudko nejakým spôsobom meniť systém a vylepšovať ho, čo v konečnom dôsledku nevieme, ako môže skončiť, tak verím, že táto nastúpená cesta pri jemných vylepšeniach, samozrejme, tie stále pripúšťame, môže celkom dlho ešte aj fungovať. Áno, tak určite je to skvelá možnosť, že človek sa môže orientovať naozaj kam len chce a môže robiť to, čo ho baví. Dobre, ja vám ďakujem za to, že ste dnes prijali pozvanie na naše natáčania, že ste odpovedali tieto otázky. Veľmi si vážime toho, že sme mohli mať dnes takéhoto cteného hostia u nás na natáčaní. Tak rovnako ako za seba, ako aj za celý tím GK2 Official vám želám ešte veľa úspechov a veľa produktívnych rokov vo funkcii. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne a ja. Teším ma. Toto bol rozhovor s riaditeľom našej školy, pánom Stanislavom Šantom. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, napísať komentár a dať nám odber, aby vám žiadne ďalšie video už viac neuniklo. Majte sa krásne a prajeme vám veľa úspechov.